Ahojte devčatá, vítajte v dnešnom novom videu. Ja som si tuto pripravila kávu, tak aby som bola pripravená na tento formát kecací, kde sa budeme rozprávať, teda ja vám porozprávam môj príbeh o tom, ako som prežila mimo maternicové tehotenstvo. Je to téma, ktorá už nie je čerstvá pre mňa a nie je pre mňa aktuálna a tým pádom už viem o nej s odstupom času rozprávať bez nejakých emócií. Mimo maternicové tehotenstvo nie je nejak veľmi preberaná téma, deje sa tých tehotenstiev mimo maternicových pribúda. Čiže chcela by som vám povedať také tie moje skúsenosti, to ako som to prežila ja, vďaka Bohu som to prežila, pretože nebolo to veľmi príjemné, ale chcela by som takto možno od začiatku povedať, ako sa to celé stalo. Hneď poviem, že s mojim partnerom vtedajším sme sa o dieťa nejakým spôsobom akože nesnažili, čiže bolo to také, že nechajme veci plynúť, ale teda k tomu tehotenstvu došlo a teda bolo už od začiatku veľmi zvláštne, lenže ja už som teda predtým jedno tehotenstvo mala, mám 19-ročnú dceru, čiže už som asi vedela, že čo vlastne to tehotenstvo obnáša, aké sú tie začiatky a čo všetko a tie symptómy samozrejme, čiže už som bola nejaká taká tá zdatnejšia, čiže jedno tehotenstvo už absolvované a myslím si, že aj úspešne zvládnuté. Takže tuto by som začala a tuto by som to k tomu premostila, že uplynulo už viacej rokov, pretože už moja dcera je v podstate dospelý človek. A teda to mimo maternicové tehotenstvo sa javilo v úplných začiatkoch akoby normálne tehotenstvo, kedy sa javilo to vymeškanou menštruáciou a tými symptómami, ako je bolesť prsníkov alebo také to nepohodlie sa, tak ten pocit, ktorý asi len pri tom tehotenstve človek môže zažiť. Je to také zvláštne nepohodlie. Samozrejme ten test ukazoval akoby, jak sa hovorí, toho ducha, že čiže už som asi nejakým spôsobom začala šipiť, že tie symptómy plus ten test vynechania menštruácia, že vlastne asi teda to tak bude, jak si aj myslím. Takže keď som si ten test spravila, ukázalo to, bolo to síce nie veľmi zreteľná čiarka, ale teda mohli sme z toho dedukovať, že sa tam blíži, teda že k tomu tehotenstvu teda prišlo, hej, alebo teda k tomu oplodneniu. A test, ale som si ako šalená robila každú chvíľu a z toho prvého tehotenstva, tak tam mi v podstate už zo skúsenosti vyplynulo, že tá čiarka tmavla a tu netmavla. To bola stále vlastne ten duch, hej. A bolo to takým štýlom, môj partner, priateľ, teraz už manžel, v podstate žil v Nemecku, ja som ešte absolvovala v podstate ako s tým mimo maternicovým tehotenstvom aj cestu do Nemecka, tam som bola myslím týždeň alebo 2 a tam, ale mala som, musím podotknúť, že som mala, čo som si vtedy až tak možno neuvedomovala, také zvláštne krvácanie medzi obdobiami, raz áno, raz nie, bola taká zvláštna, nie veľmi akoby, ja už som si myslela teda, že možno došlo k nejakému spontánnemu potratu, lebo som začala krvácať, ale tá krv nebola taká tá klasická, asi ženy vedia, o čom rozprávam. Takže tam som prežila, bola som v tom Nemecku, tam som v podstate nejakým spôsobom fungovala, až mi tam jednu noc prišlo k veľkým bolestiam. Dostala som také bolesti, ktoré boli v podstate nezvládnutelné a budili ma. Budili ma takým spôsobom, že už to bolo až také, že bolesť, ktorá sa v podstate nedá vydržať, hej, že už musíte si na to niečo dať. Začal môj vtedajší partner mi dával nejaké
obklady, zábali, nejakú termoflašu a tak ďalej. A proste som to nejak prežila. Tie bolesti potom akoby ustúpili, ale to krvácanie nie. Letela som potom ešte naspäť do Bratislavy, čiže absolvovala som normálny taký ten bežný život a ešte som bola, potom keď som prišla do Bratislavy, bola som v Bratislave, vtedy sme teda mali ten vzťah trošku taký na diaľku. Než už tomu tak samozrejme nie je, ale takto to bolo a takto si to pamätám, že ešte som sa tešila, že to vlastne prešlo, lebo som nevedela ani, že vlastne čo to je, hej. Proste nevedela som to zadefinovať, že či teda som tehotná, alebo nie som. Čakala som, že ten test bude tmavnúť, netmavosť, alebo bol rovnaký. A potom, keď som teda prišla do Bratislavy, následne na to som išla hneď večer ma chytili tie bolesti. Chcela som počkať akože na druhý deň, že pôjdem normálne k svojej lekárke a tak ďalej. Ale nestalo sa tak, pretože v noci mi začali zase tie bolesti, ukrutné bolesti. A tak som išla na pohotovosť, kde teda som opisovala tie svoje symptómy, povedala som, čo ma boli, kde ma boli. Tie bolesti vyžarovali jednostranne. Tá bolesť bola veľmi akutná, veľmi bolestivá, veľmi taká, že nedalo sa to veľmi zvládať. Tak som to opísala, bola tam pani gynekologička, ktorá mi spravila sono. Ja som jej ale opisovala, že ten test v podstate, tá čiarka tam proste bola. No a ona mi spravila sono, takže zistila, že teda tam tehotenstvo nie je. A s týmto ma v podstate poslali aj domov, že si mám piť urologický čaj a mám si kúpiť niečo na ladviny. Myslím si, že to orientovali skôr k nejakým močovým záležitostiam, ako by to pripisovali teda tehotenstvu. Za čo teda spätne, keď sa na to tak pozriem, podľa mňa tá doktorka sa pozrela len rovno, nie vľavo, nie vpravo a asi vylúčila tehotenstvo, to klasické, to v tej maternici, kdežto tam to tehotenstvo prebiehalo a bolo teda chybné, mimo maternicové, kde sa to nezistilo na tej pohotovosti a bola to teda gynekologička, mala tam k dispozícii to sono a teda myslím si, že keby dôkladnejšie pozrela aj na základe tých mojich symptómov, ktoré som ja teda poskytla, by možno bola odhalená tá diagnoza hneď. Hej. Čiže toto ma trošku štvalo potom s odstupom času. A tak som z tej gynekológie išla zase na ten urgentný príjem, tam mi povedali teda, že čo mám robiť, že si mám ísť teda kúpiť tie nejaké, neviem čo to bolo, nejaký čaj na ladviny a urologický čaj a tak ďalej. Tak som posluchla, išla som si ho teda na druhý deň, alebo ešte možno aj ten večer kúpiť, proste nalievala som sa urologickým čajom, brala som tie námočové cesty a tak ďalej, čiže toto som všetko dodržiavala. Noc bola taká bolestivá, ťažká, nepríjemná, bolo mi zvláštne miestami ako tie pichlavé bolesti, kde mi to vystreľovalo na tej jednej strane, tie boli naozaj, keď to prišlo, tak to bolo naozaj strašná bolesť, ktorá nechcela odznieť. Keď som si dala napríklad niečo od bolesti, ako je Ibalgina alebo niečo, tak mi to na chvíľu ako keby zabralo, ale to bol asi len taký oblb. Pardon, napijem sa. No a na druhý deň ráno bola sama doma. Tá moja dcerka, tak tá išla do školy, klasický deň, bol pondelok. A v podstate ráno som sa zobudila, bola som celá taká ubolená, tie bolesti som stále mala, boli také miernejšie, tak som sa postavila, tak zrazu, jak som sa postavila, v podstate šla som do kúpeľne a pozerala som sa na seba do zrkadla a zrazu sa mi začalo strašne pocit pred odpadnutím, asi tak by som to opísala, akoby zrazu sa všetko začalo točiť so mňou a teraz som si už hovorila, že tak teraz už padnem, teraz. A tak som z nejakej tej
mala som ten inštinkt, kde som si povedala, že lebo bol to panelák, hej, a tam keď kýpnete na zem, tak neviem, že kto by ma tam našiel, pre dceru by som mala ísť o nejakej tretej, povedzme, a proste ten časový, nikoho som nečakala, nemali by mi ani rodičia prečo volať a tak ďalej. Proste tak som otvorila dvere a išla som oproti zazvoniť susedom a povedala som im, že mi je strašne zle. A proste som nechala otvorené dvere. A keby čokoľvek, tak by ma tam našli. A susedka mi ešte s tým, že doniesla mi vodu, starala sa tam o mňa pekne, úplne vďaka Bohu za ňu, lebo reagovala pekne a teda som sa ukludnila, pretože som sa bála, keď som bola teda sama doma. A neprechádzalo to a bolo to stále horšie a tie bolesti sa stupňovali a nakoniec teda som ho poprosila, aby mi zavolala sanitku. Myslím si, že by to urobila bez ohľadu na to, či som sa jej to pýtala alebo nie. Sanitka prišla v podstate skoro a hneď ma brali do nemocnice. Naložili ma, išli sme teda na dosku na urgentný príjem, kde som zase všetko musela opisovať, aký mám ten test, tú krv a tá krv a stále proste sme sa motali okolo toho, kde som ja naznačovala to, že to tehotenstvo tam asi je, ale stále proste sme sa motali o tom, že magnézium dožili a ukludníme sa a tak ďalej, ale ja som tie bolesti mala tak ukrutné, že som už naozaj nemohla ani sedieť, ani ležať, ani nič, proste už to jehlo a potom jak som ja bola naliata toho čaju a proste ja som vypila 3 litre čaju a tak. To, keby som vedela, že ma v podstate bude čakať to, čo vám poviem za chvíľu, by som toľko toho čaju nepila. A teda by som skôr nepila vôbec. A prešlo to tak, že nakoniec, keď som ho opísala, tak ma teda poslali znova na sonóku na gynekológiu, kde teda zistili prasknutý vajcovod a mimo maternicové tehotenstvo na ľavej strane, kde s akutným krvácaním do brúšnej dutiny. To muselo trvať niekoľko dní asi pravdepodobne, pretože odvtedy, jak som bola poslednýkrát na tej pohotovosti, no proste to brušné krvácanie tam asi už bolo dlhšie. Nemyslím si, že by to hneď začalo tak. No v každom prípade diagnóza bolo mimo maternicové tehotenstvo na ľavej strane a teda s akutným brušným krvácaním do dutiny brušnej. Hneď ma poslali samozrejme hore na nejaké oddelenie gynekologické, kde bol pán docent, ktorému asi ďakujem za život a teda ďakujem mu naozaj, pretože ten sa ma teda ujal. Ja som sa strašne bála, všetkým som vysvetľovala, že mám dceru v škole a nikto o ničom nevie a tak ďalej. Zavolala som svojim rodičom, tí vôbec nechápali, ale však to je asi ten rodičovský šok. No a potom som následne šla na sonok, ktoré mi urobil pán docent. Zistil teda, že to krvácanie je dosť vážne a že treba do 10 minút operovať a teda takto, nie do 10 minút operovať, ale že proste nemáme moc času. Hej, povedal to jednoznačne takto, že ten čas není, pýtali. Už mi mimochodom robili predoperačné vyšetrenia, už som teda bola napichnutá na kanilu a tak ďalej, pýtali sa ma a tak ďalej a potom som povedala, že som pila 3 litre urologického čaju. To bolo, báli sa ma dať popravde do narkózy, pretože tam samozrejme pred narkózou nesmiete piť, asi viete tieto veci, no a jak ma dali do tej narkózy, jak mi povedali teda, že musím ísť do narkózy a ten docent teda bol zhrozený, to som mu videla v očiach proste, že 3 litre, prečo? A ja som povedala teda, že mi to kázali, že mám piť urologický čaj a tak ďalej, teda, že lebo mám asi niečo teda s močakom a tak ďalej. Hej, čiže ten proces predtým som všetko vysvetlila, že som bola na gynekológii v noci, že mi toto teda diagnostikovali, že to mám piť a bla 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 bla. Všetko som opísala, dovtedy stihli moji rodičia prísť, ja som sa strašne bála, ja som povedala, že čo keď sa nepreberiem, čo keď. A on povedal mi, že proste musia mi
má hneď otvoriť a že nie je to možné robiť ani laparoskopicky, ani nejak, musela to byť veľká brušná operácia. Tá brušná operácia bola ako teda v plnej narkóze a k tej operácii muselo prísť teda čo najkračom čase, pretože čas nebol tik, tak, ako hovoril pán docent, že tam je teda to masívne krvácanie a že ten vajcovod praskol a proste ide to do tela. A tie symptómy, ktoré som už ja mala, to už sa blížilo ako keby k otrave krvi. Už to začalo byť také neúnosné, už má... hej. Takže k tým... Snažili sa oddialovať čas, aby tá tekutina trošku sa vstrebávala, aby sa vstrebala trochu, lebo 3 litre sú 3 litre. Ja som to ešte hrotila, lebo však nech mi to pomôže, prosím, lebo to bolesti. No a tak sme trošku naťahovali čas, že aspoň trošku, kým tie 3 litre tekutín sa aspoň trošku vstrebu, lebo samozrejme je tam... Teda nie som doktor, ale pred narkózou by sa nemalo piť a jesť niekoľko hodín. A ja som ešte pred tým, jak ma tá sanitka doviezla, jak mi tá susedka s tou vodou tam behala, chudinka, ona to myslela strašne dobre, ja som strašne vďačná za to, že mi ona tam vtedy pomohla. Ale tej vody som vypila ešte na jej povel hodne, lebo keď sa ti točí hlava, daj si vodu a tak ďalej. No. Takže nejdem to dramatizovať, žijem, hej, to je to podstatné, žijem, lebo nakoniec to dopadlo, jak to dopadlo, tá operácia bola ťažká, bola dlhá, bola naozaj, predchádzal tomu veľký strach, pretože som sa veľmi bála, že neuvidím moju dceru, ktorá o ničom netuší a je v škole, a kto pre ňu pôjde a tak ďalej a všetky tieto otázky a už čisto pred narkózou som hovorila, že prosím vás, ja mám dceru v škole a tak ďalej a zobudila som sa, lebo to bol asi ten strach aj lekárov, že tá tekutina proste v tele plus do toho narkóza plus taká vážna operácia, veľká brušná otvorená operácia, nemohli mi to robiť laparoskopicky, čiže proste bolo to celé rozdrapené a tak ďalej. Čiže ten vajcovod mi odstránili, tam sa samozrejme znížila možnosť tehotenstva už, ale teda dieťa už následne nemám a poviem, že už teda som to až tak veľmi neriešila, ale samozrejme nechcela som ostať pri jednom dieťati, chcela som aj druhé dieťa, možno aj tretie, ja neviem, že ako by to bolo, ale nehrotila som, nebolo to môj zmysel života, že musím mať teraz urgentne ďalšie dieťa a teraz sa rútim z toho, že už ho mať nemôžem, aj keď možno môžem, ale už som to nehrotila. No ale v každom prípade, k čomu toto video a ten výsledok tohto rozprávania speje. Chcela som povedať, úplne vrátiť sa na začiatok, že dievčatá, ženy, dávajte si pozor, pretože mimo maternicové tehotenstvo sa môže javiť a prejavovať ako úplne normálne tehotenstvo, kde si tie symptómy môžete úplne pomýliť, pretože ten test vám môže ukazovať tú čiarku, aj keď slabú, ale napríklad aj takéto uhniezďovanie a neviem, ako môžete si to potom povedať, že áno, veď to je tým a krvácam trošku a tak ďalej, ale ja vám hovorím, ako náhle uvidíte už takú krv až do čierna a už viete, že už ten test bol aspoň slabúčky, niečo není v poriadku a treba s tým ísť, pretože aj keď ja som s tým bola, tá diagnóza tam nebola správne stanovená, nikdy som sa do toho, pretože išlo tam o život, mne išlo o život a myslím si, že bolo tam nejakým spôsobom zanedbanie, pretože určiť tehotenstvo a vylúčiť mimo maternicové tehotenstvo je podľa mňa taký ten základný bod, keď prídete na gynekológiu s nejakým takýmto problémom, tak by vám tam mali vylúčiť to mimo maternicové tehotenstvo. A
nekoncentrovať sa na to, že pozriem tam rovno a si alebo nie si, ale keď mám tieto symptómy, tak pozrieť aj doľava, aj doprava a proste nejakým spôsobom to vylúčiť. Takže ten môj hniev tam potom samozrejme bol. Cítila som sa taká, že teda nebola mi správne určená diagnóza, riešila som si to síce len v hlave, neriešila som to nikde inde, čo si myslím, že som mohla, ale prečo toto video vôbec rozprávam, je to, aby ste si dávali na toto pozor, pretože ak by vám ten vajcovod, teda nedá sa vylúčiť, že neprídete a teda, že nedá sa úplne vylúčiť k tomu, že to mimo maternicové tehotenstvo sa vám nestane, ale dá sa vyhnúť tomu, aby vám ten vajcovod praskol a dostali ste brušné krvácanie. Pretože keby tá lekárka vtedy správne diagnostikovala, tak by sa vlastne stalo to, že mi to mohli odstraniť laparoskopicky a nemusela to byť veľká brušná operácia a nemuselo prísť k brušnému krvácaniu, ale mohli to cvak nejakým spôsobom. Hej? Čiže keď máte niečo takéhoto, tak poproste tú lekárku, nech vám toto vylúči, že tam naozaj nie je mimo maternicové tehotenstvo. Neberiem už tento príbeh akoby nejaký veľmi dramatický a smutný, skôr z toho môjho emocionálneho pohľadu, pretože už uplynul nejaký čas a ja už s tým akože žijem a niekedy sa nad tým tak zamyslím, že jak to bolo a tak ďalej. Skôr som chcela dať vám vedieť, že aj slabá čiarka, vy sa tešíte, že už možno ste tehotná a už toto je ten duch akoby, hej, ale keď tá čiarka netmavne a proste k tomu sa pridruží nejaké krvácanie a takej zvláštnej farby, alebo čokoľvek, čo by naznačovalo to, že nie ide úplne o nejaké klasické tehotenstvo, lebo ono sa to tak zvykne, ako hovorím, javiť, bežte k lekárovi. Aj keď ja som není síce ten prípad, kde mu to bolo hneď stanovené a možno by som mohla predísť naozaj tej úkrutnej operácii a tým problémom potom, pretože zase tá rana je takáto a hlavne ten pooperačný stav a to hojenie a mne sa tá rana nehojila a nebolo to pekné a dlho som s tým bojovala, kým v podstate sa mi tá rana len zavrela a stále sa otvárala. Nebolo to vôbec pekné, ale dôležité je povedať to, že dievčatá, dávajte si na to pozor. Keď si spravíte test a máte nejaké podozrenie, utekajte k lekárovi a kľudne na to upozornite, že ste videli toto video a že kľudne sa môže jednať aj o mimo maternicové tehotenstvo. Ako hovorím, nie som žiadny odborník ani lekár, ale tým, že som si to prežila, tým, že to bolo odporné, pretože tá bolesť bola naozaj neznesiteľná. Áno, ono taký ofajč bol, že keď som si dala Ibalgin, tak to pominulo a mysleli, že dobre, tak sú to tie močaky. No, takže tak. Teším sa, že som vám to takto rozpovedala. Ak by ste mali nejaké otázky na mňa a mali by ste možno nejakú konkrétnejšiu otázku, napíšte do komentára a rada odpoviem. Ináč sa teším, na tomto kanáli budeme rozoberať také tie témy, ktoré sú možno mama, dcera, alebo takto ten kanál aj by sme tu chceli obidve natáčať, takže tak. A berte si teda k srdcu toto, čo som vám povedala. Teda zoberte si to prosím k srdcu a buďte na seba opatrné, pretože deje sa to a potom môže naozaj dojsť až k fatálnym následkom. Hej, dieťatko nezachránite, ale treba zachrániť ten svoj život a špeciálne je dôležité, keď pre mňa bol najhorší pocit, úplne ten najhorší pocit, keď som videla, že moja dcera je v škole a o ničom nevie, ja som sa bála, že už nikdy neuvidím. Takže tak.
Majte sa pekne, vidíme sa pri ďalšom videu, budeme rozoberať určite zase stále nejaké zaujímavé témy. Budem rada, ak mi dáte odber, like, komentár, môžeme si popísať aj o tomto, keď vás ešte niečo do detailov zaujíma a zabudla som to povedať, takže majte sa pekne, ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.